Ahojte ľudia, ideme si spraviť tutoriál na maču. Takže ja mám nejakú takúto maču, bola celkom dosť drahá a ideme si to dať do takéhoto pohárika, stačí kľudne na kávu, lebo ja nemám to, čo väčšinou používajú nejaké tie drevené na maču, ale toto je tiež mega dobré. A mám tu ešte proste všelijaké ingrediencie alebo pomôcky na to, čo budeme ďalej robiť. Takže ja vám ukážem, ako moja mača vyzerá. Vyzerá nejako takto. Zoberiem si veľkú lyžičku a ja si dávam takto jednu veľkú porciu a potom ešte takto štvrte lyžičky. Hej, ale ja už tam mám strašne toho málo. Ty kokso. Veľkú lyžičku potrebovať nebudeme, ja som tam už naliela vodu, takže je tam voda, mali by ste to nalieť nejako fakt iba trošička, aby ste to maču potom nemali takú vodovú. A teraz to takýmto mini mixérikom ideme pomiešať, takže dobre, zapnem to a miešame. Vlastne budeme to miešať dokým tam nebudú také. Wait a minute. Musí tam byť vlastne ako keby také penie alebo také niečo. Tak. Toto dám sem. No. A má tam vlastne byť takéto hore, takáto pena, proste niečo takéto. Tak keď to máme, tak maču necháme na chvíľku takto. Ideme si dať do takéhoto pohárika, mám presne pohár na maču. Takže tak. A mám tu ľad. No, moc ho není vidno na tej kamere. A ideme to pomývať. Dobre. Mám tam ľad. Ideme tam dať mlieko. Ja mám toto z Lidla. A ideme to tam naliať. Dobre. Tak, dobre, mlieko tam máme a teraz tam ideme dať našu maču. Dobre. Nemakajú, dobrá. Tak, dáme slamku. A hotovo. Takto vyzerá naša mača. Nič ťažké, je to úplne že ľahučké, nejako takto to vyzerá. A ideme si ešte dať taste test. Je veľmi dobrá, tá vaňovka je tam fakt úplne že perfektná, takže tak, to je úplne všetko. Nie tu žiadny bordel potom nezostal. To všetko dajte zelené srdiečko, keď máte radi maču. A that's all. Pa, pa.